bratia, sestry. Na cesti Veľkého postu, ktorý máme na to, že by sme sa nazad vedli ku Bohu a naučili s ním lepšie choditi, nám prišla tretia nedeľa, ktorá sa volá Kresto poklonná. Prvé treba poistiť na to, máme sa my vrnúti ku Bohu a s ním choditi. Lebo Boh, jak stvoriteľ, je prameň života. A keď človek sa otorhne od prameňa života, je mŕtvy. Aj keď sa motať po tom svíti, z ňoho absolútne nič a je to úplne mŕtvy človek, ktorý je len na príťaž tomuto svitu aj druhým ľuďom. I keď človek sa naučí uctiť si i Boha, i poslúžiť ľuďom, vtedy má zmysel jeho život, vtedy, čo si vytvorí v životi, a to znamená, že je napojený na prameň života, lebo čerpať život od Boha a odovzdávať až to dobre druhým. Ten človek, čo si tvorí, od Boha čerpať silu a dávať druhým, mať užitok, je z neho nejaký užitok. I za to je dôležité byť s Bohom. Bez Boha, bez jeho slova, bez jeho pravdy, bez tých zákonov a zásad, ktoré nás Boh učí, nemôže človek dobrý žiti. Môže živoriti, môže sa, jak hovoril, samotati, ale nebude to skutočný život. I do tá kresto poklona nedíľa, ktorá sa nachádza v sredini postu, teraz v stredu toho týždňa četvrtého, ktorý nasleduje, bude polovička štyridsiatnici. Polovička postu, keď sa neráta strastný týždeň. Tota nedíľa je daná v polovičky za to, že sme si pripomnuli zmysel postu aj vôbec života. A nielen to ten symbol kresta nám to má pripomínať, ale aj evanjelie, ktoré sme dneska čítali. A toto evanjelie hovorí tak. Kto chce iti za mnou, to znamená, kto chce žiti, naj vozme krest svoj, zapre sám sebe a ide za mnou. Kto by si chtiel zachrániť život iba pre sebe, bez kresta, bez namahy, stratiť život. A kto by stratil život pre Boha a pre druhých, nájde život. To sú veľmi vážne slova, bez ktorých nič dobré nemôže na tom svíti byť. To znamená, o jakom kresti hovorí Isus Christos. Nemať na mysli, že by sme iba mali na karku krížik, to je veľmi dôležité ho mati, ale nie iba toto stačí. To je symbol, ktorý nám má pripomínať ten skutočný náš krest. Aj ten krest, ktorý máme v cerkvi, tu na pred sobou vystavený, na celý krestopoklonný týždeň, je zobrazenie kresta. A my sa nekláňame zobrazeniu. My sa kláňame tomu, kto je na ňom. My sa kláňame Christovi. My sa kláňame Bohu. To je dogma cirkvi, to je pravda, ktorú na snemoch cerkev ustanovila. Nie drevu, ani nie dosky, ani nie farby, ani nie obrázku my sa kláňame. Nie sme modlári. My sa kláňame Bohu, ktorý sa vtelil do Krista a visil na tom kreste. A tot krest tu nám máme vystavený nie na parádu, ale na to, že sme si pripomnuli, čo my máme v živote robiť. Bez jakého kresta my sa nikdy nespasíme a nestaneme ani ľuďmi. Sa nestaneme ani hodnými sa volať človek. Tot krest nám to má pripomnutý. I toto poklonenie sa tu na krestu mať byť uctením si Boha a vziatím na sebe svojej služby Bohu a ľuďom. A netreba sa vyhýbať tejto pokloni.
My sa počas roka 500 tisíc krát pokloníme pri rôznych prácach. A keď prídeme do cerkvi, už nevládžeme. Už nemôžeme zrobiť tri raz poklonu. 500 tisíc raz do roka ich zrobíme, pre rôzne príčiny. A už tu na teraz už nic sil. Už nic. To znamená, to je jedna vec. Pokloniť sa Bohu, uctiť si Boha. A druhá vec je si uvedomiť, čo by sme vlastne, nejaký kres my v živote mali nosiť. Toto nám má pripomnúť. Kristus si svoj kres splnil. Jaký bol jeho krest? Veliký. Jeho krest bol sa naroditý, hoc bol Bohom, naroditý sa v človeku, sa vtelitý do Krista. Prežitý si všetko trampoty ľudského života, od plienkoch, cez dojíňa, cez rast, cez školu. Nie pravda takú, jak my chodíme do školy, ale takú, že chodil do chrámu i tam sa učil. I potom jeho povolania bolo odkazať ľuďom Bože zákony, Bože prikazania, Božú pravdu a za to položiť život. To bol jeho krest, jeho služba. A on toto všetko dostojne zrobil. Splnil si svoju úlohu. A keby si ju nesplnil, to by bol antichrist, nie Christos. Keby on potiahnul ľudí za sobom a nie za Bohom a nenaučil by ich pravdy, to by bol sektár, nejaký guru, politik, alebo dačo také, ale určite nie Boh. Boh nerobiť zbytočné veci a neťahať ľudí za modlami. Ale Boh ťahal ľudí za životom, za Bohomocom. Nie, Christos neťahal ľudí len tak pre nič za nič, že by vytvoril si privržencoch, ale že by nás naučil žiti, skutočne žiti. I keď ho išli zabití, povedal tak, vy si nedomajte, že takto mi bere život na silu. Ja ho dávam dobrovoľne. On všetko krásne dobrovoľne poterpil i urobil, čo mal zrobiť. A čo máme my zrobiť teraz? Základná, hlavná otázka naša dneska je, ktorú by sme si mali povistý a dobrý uvedomitý a odniesky do života. Čo my by sme mali zrobiť? Keď sme decko, úplne malé dieťa, len ležíme na rukách mami, jíme, pijeme, spíme. Potom, keď človek trošku podrosne, to sa mal pomaly učitý pracovať. Sa mal naučitý pracovať. Kolo mamky, kolo ocka, robiť si dajakú svoju robotu. Lebo keď sa človek nenaučí od detstva pracovať, jak hovorí jeden siaštenik, veľmi dobrý ruský, Andrej Tkačev, keď sa nenaučí detsko pracovať a pomáhať kolo ocka mamky, rostne nám doma malý satan, z ktorého raz bude čort. Musí sa človek naučiť, čo si robiť v živote. Je veľmi nezdravé i veľmi chore, keď človek už má deti do strednej školy a ešte nezná vôbec, čo chce. Ho nejaká robota neoslovila. On vôbec nemá predstavu, že jakú službu by v živote robil. A taký je dneska skoro všetko. Skoro nikto nezná, na jakú strednú školu ísť. Ani na vysokú, ani nejakú. Lebo to, jakú prácu by mohol robiť, je to posledne, čo deti zaujíma. A chyba sa stala samozrejme v nás rodičoch. I my sme už dosť vyrastali bez poriadnej roboty a naše deti sme ani toľko nenaučili. I potom dochádzať ku strašným vecam. Dochádzať ku tomu, že vyrastá pokolenia, ktoré nielen, že nezná, do jakej idú školy a do jakej idú roboty, ale ani v živote, čo vôbec je jeho zmyslom. On nemá za... On necíti vôbec chuť ani potrebu si založiť rodinu. On cíti chuť jedine na to, že by spáchal telesný hriech a potom, že by dal 100 eur na potrat. Vecej asi tam od neho ťažko čekať. Ale že by normálne založil domov a sa staral
a privel na svet dieťa a tak ďalej, nie. A ešte ide strašná propaganda, že toto, čo majú deti, zaťažujú ekológiu. To je lož. Na jakých kontinentoch v dnešnom svete je najväčšej deťoch? V Afrike a v Indii. Oni zaťažujú. Ničím nezaťažujú. Toto, čo nič nemajú, toto zaťažujú. I v, napríklad v Belgicku štatisticky v jednom byti a v jednom domi žije menej než dvaja ľudia. Menej než dvoje. Už ani nedvoje. Ešte da kedy bolo, už nechtieli mať nič rodinu, ale len dvoje, tak tam čo si pachali. Ale teraz už ani toto nie. Už len človek a pes. Abo človek a mačka. Abo človek a počítač. Abo čo si, ja neznám, už ja neznám si predstaviť čo. A to je fakt, to sú čísla, to nepustiť. Jednoducho, percentuálne, menej než dvoje žijú v jednej domácnosti. I ku tomu veľmi rýchlo spejeme i náš štát. I náš národ, i naša generácia. Tomu veľmi rýchlo speje. Pred nami ešte jak tak bolo ľuďom jasné, že kto len tak na porožňo tráviť život, bude z toho bida. I otec Andrej uvádza taký príklad, úplne reálny, keď boli väznici za socializmu, keď boli väznici a aj tábory pracovné, gulágy. Bola jedna základná taká zásada, že nesmieť väzeň zostať nečinný. Lebo automaticky okamžite začne organizovať zboru. Okamžite začne podkopávať mur dajaký a tunel robiť, že bude utík. Okamžite začne pachať dajaký zločin. Okamžite. I za to, už keď nemali nič čo dať, a teraz vám úplne hovorím historické fakty, už keď nemali nič čo dať väzňu na robotu, bola jedna taká funkcia, ktorá sa volala skrátka, že vridlo. A normálne bolo napísané po práci, že to človek vykonával funkciu vridlo. Teda čo to znamená vridlo? Vremenno, znamená dočasný, isplňajúšti, plňací dĺžnosť, funkciu lošadi, konia. To znamená, že už keď nemali mu čo dať, tak on dočasne plnil funkciu konia. Znamená, že dáš tomu dali ťahaty trebárs, alebo nosity, alebo zapriahli ich do dačoho, alebo krutili čo si. I normálny večer bolo napísané vridlo. I on plnil funkciu konia, bo inakšie bolo bida, bo sa pozabíjali medzi sobom, bo sa pohlušili. I dozorcov by pozabíjali, i medzi sobom by sa pozabíjali, bo boli bez robotu. I to je strašne nebezpečné. I bola veľká zasada i v starom Izraeli, i bola veľká zasada i u našho národa, že chlopec, ktorý príde do veku treba 14-15 rokov, už by mal pracovať pre svojich rodičov aspoň. Ešte nemohol mať vlastné deti a tak, ale už mal pracovať pre svojich rodičov. Tak sa žilo, tak sa robilo i tak sa pracovalo. I z tých ľuďoch vyrastali normálne ľudia. Dneska sme takisto v zvláštnej situácii, že ľudia sa strašne bojíme o svoj život. Isus Hristos celkom inakšie hovorí, že máme sa starať, že by sme kres nosili, že by sme sebe zapreli, že by sme čo si v živote vykonali a ne sa bojate v svoj život. Sviaté písmo hovorí, že kto by si chtiel zachrániť život, ho stratiť. A jeden doktor, normálny odborník, vedec, hovorí, že o svoj život sa bojí v ľudskom organizme rakovina. Rakovinová bunka, ona nechce hmreti. Už prišiel čas jej, že by mala odumreti, jak každá inša bunka, a ona nechce. Normálna bunka, ktorá je v organizme zdravá, ona keď príde čas jej, už sa naplnil čas, kedy ona bola funkčná a treba jej zaniknúť,
ona odovzdať všetko svoje živiny organizmu, pohybné i odchádzať. Nikomu nič nerobiť, neškodiť, i tak ona krásne si tam zanikne a všetko silo odovzdá energiu celom organizmu. Rakovina zrobiť úplne opačne, ona nechce hmreti za svit. A znáte, čo zrobiť? Požre druhé bunky. Požre ich. Sama nedá nič nikomu, druhú bunku požre, organizmus privede ku smrti a keď umre, tak len so celým organizmom. Prvé zabije človeka a potom už jak už nič, to istý, potom s ním tam pohybne. Ale sama od sebe nedá nikomu nič. I sa bojí smrti. I tak i my veľoraz sme jak rakovina. Bojíme sa do tej smrti a všetko teraz robíme a bojíme sa založiť si rodinu, alebo sa obetovať, alebo ísť do nebezpečného zamestnania, alebo mať dieťa, alebo ísť na pôrod, alebo neviem čo, bo nedaj Bože umru. No a čo to, aspoň jem žil. Aspoň čo si jem v živote sa pokúsil, keď aj nevyjde, ale aspoň sa snažil, čo si zo mňa mohlo byť. Ale tak len sa chrániť, to je aký nadvýznam. Hovorí Isus Hristos, lepšie i tí kaliky do Cárstva Božoho, jak zdravomu do pekla. No náš to tomu človeku tu na zdraví sa trimati uchami, rukami, nohami, lenže bol što si, ale pre koho a náš to? Keď nezná sa pre druhých riskovati a pre druhých obetovati. Len pro sebe žiti. Aj tak to nemá nejaký význam. A strašne chce byť zdravý a nijak nechce hmerti. Človek, ktorý je normálny, sa stará o inšie veci. Što bom také živé zrobil? Što bom také vybudoval? Što bom také osoby zochábil v tom životi? A keď pri tom hrúno, tak što? Ale aspoň jem čestný, za što si život položil. A nebol jem parazit, že by jem len požieral druhých a ničil prírodu. To je našto, toto ľudia, ktorí žijú sami, oni poničia prírodu. No napríklad si zoberte, keď chodia sa na dovolenku 6 raz do roka na lietadli, toto africké dieťa za celý život nespotrebuje teroenergii. Ak toto jedno lietadlo na túto dovolenku prišlo. Neexistuje, že by teroenergii spotrebovalo to dieťatko africké alebo jak. A tu len sa lítať a do nekonečna. Teraz sa nemôže, chvála Bohu, ale keby sa mohlo sa lítať do nekonečna. A našto to je dobré? Len tak pre nič za nič. Lebo človek porožný, nezná žiť sám so sobom, nezná strpiť sám sebe, tá len hľadať rozptýlinu. Lenže príde čas, že človek zostane sám so sobom, či sa mu to páčiť, alebo nie. A bude to peklo. Nie Boh stvoril peklo, človek si ho sám stvoril. Bo nezná byť sám so sobom, chudák. Nezná normálne byť tam, kde ho Boh posadil i robiť čo si. A byti pri svojich dieťoch, a už keď ich hnita pri vnúčatách. Ale hľadať len, čo si lítati a chodíti a kúkati. Neznám na čo kúkati. I to nemá toto vôbec význam ani osob. I tak sa ničí príroda, i ničí sa ozonová vrstva, i ničí sa vzduch, i ničí sa klíma, i všetko sa ničí s týma splodinami, ktoré sa chrľa do svita, i do vzduchu, i do celej prírody. I toto, što nič nemali, i nič nezochabili po sobi, i toto iši pohubia do svita. I sam zaniknut, i to bude spravodlivo, že zaniknut, bo što, to je tak, to musí, to je dobrý, tak musí byť, što z nich? Ale išli druhom poškodia, toto je horšie. I zasmradia to svit. I tak vidíte, no što máme my v živote robiť? Dneska nám treba pojsť úplne elementárne veci. Pomáhať ockovi mamky, sa učiť v školi, vyučiť sa na dejakú robotu a si urobiť, založiť rodinu, porodití díti, sa o nich staráti, potom o mnúčata i pritom umerti. Niž vecej, niž zvláštne. Že by normálne mohol svit fungovať, tak sa treba spravovať. I dorabiati si svoj chlip v poti tvári, jak sa patrí do roboty. I ty, mama, že by o díti sa starala, i muž, že by v roboti v poti tvári od rána do večera robil. I všetko, niž zvláštne vecej, netreba
vymýšľati. A hlavne, što do chrámu Božoho chodili. Žebo človek si i stvoriteľa uctil. Žebo duša bola nejak zvíria, nejak diký dajaký zvír, ale žebo bola normálna ľudská duch, žebo bol v človeku duch. Žebo človek bol duchovná bytosť a nielen zvír. Ale žebo što si normálne fungoval i mal sobi hospoda Boha. Tak, vidíte, jasné veci sme si dneska mali povistý i trebalo si ich povistý, musíme si ich povistý, či by sa takto môže ešte nezachránil. Môže takto učuje a môže sa pokájať. Môže takto si uvedomíme ešte lepšie, čo by sme mali robiť. Môže dajaké dieťatko už si raz spomne, že što si také čulo, keď už všetko bude kolabovať v tom síti, môže si raz ľudia spomnúť na to, že Isus Hristos, ako si učil tak mudro normálne služiti druh druhu. Nás učil ľubiti druh druha, jeden druhomu služiti, obetovati život jeden pre druhého, také krásne veci v lásky, v druželjubi, v bratstvi, v sestierstvi. Nás Isus Hristos, Sen Boží, učil, što tak strašne nenavidiať v dnešnom svíti, ich sú úplne zotretí a zhanobití a vysmiatí a proste označití za hlúposti a tak ďalej. To svit na tom intenzívne pracuje a to je strašné. To je rakovina, ktorá sebe pohubiť i druhý by chtíva pohubiť. Aj Boh nám pomôže skutočne si Boha uctite sa dobrý, pomodlíti tu v chrámi od srdca a sa kajati. Jak hovorí Isus Hristos, pokajte sia, bo sia približilo Carstvo Nebesné. Vo imia Otca i Syna i Svätého Ducha.